Babička moja drahá, mrzí ma, že som vás posledným listom tak naľakal. Chcel som iba opísať, čo všetko prežívam. Ste jediná, s kým sa takto radím a pripúšťam, že skutočnosť je iná a že som ešte stále rozcítený. Vymýšľam si celkom iný svet, ako je ten, po ktorom chodím. Možno je to tak, ako píšete. Som červík, čo si nenašiel jablko. Keby som sa však vedel prehrísť k začiatku svojich trablov. Ešte jeden. Jedného ešte berie. Počujete, holuby, poďme, uvoľnite miesto mazákom. Ja ti dám holuby. Keď sa vám nechce čakať, tak hýbajte naokolo. Aspoň vám z hlavy vyfučí. Mazáci. Ale Romek, veď my nerukujeme k pešiakom, nie? A vtedy pri kompe, keď som ju uvidel, čo sa vlastne stalo? Nič. Akoby aj. Z takej chladnej krásy. Skôr ma zamrazilo. Idem po brata, aby otiahol tú vašu MBčku. A môžem ťa odviezť na stanicu, je to kus cesty. Tak dobre. Štefan. Julia. Ale vy nie ste od nás. Nie. Ani z okolia. Nie, prečo? To je jednoduché. Inak by ste už dávno boli Šimonovou švagrinou. Dávaj pozor. Idem pozrieť, či nejaký balík neprišiel. V nedeľu pre balík, čo? A mňa ste na regrúcku nevolali. Však príď, keď chceš. Hore hlavu, synak. Urobia tam z teba chlapa. Veď by bolo na čas. Ale daj mi pokoj. Keby Julka napísala, však viete. Ty domov nezabudni. Ale babi, adresu vám hneď pošlem. Len aby sa nám nevrátil ženatý. Poznáme vojenské lásky. Čaká ťa pri bráne. Kto? No, hádaj. Julka. Urobíme si ohňostroj. Priniesol som delobuchy. 2. Kde mám tašku? Čo sedíte ako... To bude estráda. Budú to počuť až Lohovci. Bohu prisahám, bude to počuť Julka v Lohovci. Neveríš? Šimon, no kto to mohol tušiť? Predsa. Neber si to. Hovoril som. Počkaj, nechaj nás. Choď vedľa. No tak, no. Pijatika ti škodí. Syn môj, necítiš sa a potom ubližuje. Ja vám? Vy ste mne ublížili. Kto sem priviedol Julku, ja alebo Štefan? Čo si sa zbláznil? To sú pubertálne fóry. Čo chceš? Čo sa bojíš, keď nie si na vine? Ja na vine a za čo? Pred tebou? Prečo si ma nechala písať tie listy? Mala si mi hneď povedať, že ti na mne nezáleží. Vnímal by som ťa teraz tiež tak ľahostajne, ako ty mňa. Nikomu by som nemusel nič zazlievať. A Štefanovi by som zažila veľa šťastia. Pretože nie si až Boh vie aká. Julka. Čo robíš? Čo si? Nechaj ma. Nie, babi. To, čo vtedy na mňa spadlo, nebol luster z hviezdnej oblohy. Aspoň zahýkať ako osol, keby som bol vládal. Určite by som bol precitom. A už vtedy pochopil, kto zradil a kto je na vine. Šimon? Prejav radosti však, dúfajme. Šimon, mierniš sa. Neviem. Za Julkou mi je ľúto. Lebo za tým, čo nebolo. Za rodičmi. Za bratom. Už mi je to jedno. Nebojte sa, k vlastným nohám sa nezrútim. Stoj! Čo je? Šimon, stoj! Čo sa stalo? Ja neviem. Brzda! Brzdite! Bravo, neľavo! Čo to robíte, človeče? To predsa nie je možné. To nič, profesorko. Skúsime to spolu. Ja sa s ním pohrám. Ty si vezmi tamtu. Tak poďme na to. No a teraz pekne dopredu.
Som Šimon, váš nový inštruktor. Irena Brezinová. Kým je ten chlapec na vojne? Brat sa môže nie s dievčaťom, ktoré on považuje za svoje. Po čase dievča zistí, že to bol omyl a svojho muža opustí. A ten mladší sa s ňou ožení a žijú si spolu až do smrti. Čo sa zle začalo, dobre sa končí. Amen. Nie. Zlumpačí sa, zosurovie a svojho brata zastrelí. Čo? Prepáčte. Prečo sa smejete? Takže ten chlapec, akože má to dievča ešte aj povedaj rád. Myslí na ňu, keď sa objíma s inými, ale pochybujem, že by ju mal rád. Nie, myslím, že nie. Tak pre akú príčinu by mal zastreliť brata? Práve to sa mi vidí zaujímavé. Nemusí vás, babi, trápiť, či ten bratovražedný príbeh napísala. Spisovateľka o mojej známosti s Julkou vtedy ešte nič netušila. Ale tá podobnosť toho, čo vymýšľala, ako keby mňa opisovala. Ale od toho výletu so spisovateľkou som začal premýšľať, akú budúcnosť mi sľubuje moja povaha. Zážitkov mám, koľko sa mi zažiada. Ale naozaj stále neviem, prečo od maléru s Julkou nemám z toho radosť. Ženy sú vesmírne bytosti, ktoré nás už dávno obsadili. Je zbytočné predstierať, že o tom nevieme. To platí aj o vás, ty moje opravdivé zlato. Však s toľkou starostlivosťou a zbytočnou obavou o mňa nebije žiadne srdce pozemšťana. Váš Šimon. Však s toľkou starostlivosťou a zbytočnou obavou o mňa nebije žiadne srdce pozemšťana. Váš Šimon. Ach, Šimon. Čo sa s tebou porobilo? Stará mama. Pani učiteľka, čo Stará sa vám mama, stalo? čo je vám? Pani učiteľka. Stará mama. Pekne ti to narastá, Šimon. A rýchlo si sa u nás udomácnil, to treba uznať. Prideľujete mi opravy, pri ktorých sa dá zarobiť. Robotu rozdeľujem podľa náročnosti práce a schopnosti ľudí. Prepáčte, súdruh vedúci. Šimon, ideš už? Unáhľam sa do zväzárne. Vezmem ťa na kúsok. Počkám vonku. Hovoria, že mám protekciu. Samozrejme, za perfektnú robotu. Tak ďakujem za uznanie, šéfinu, a vynasnažím sa aj v budúcnosti. Píšem si ťa za vedúceho mládežníckej brigády. Radšej si nájdete niekoho lepšieho. Čo by som hľadal, keď mám teba? Vážne, nestačím som na seba. Mám veľa práce. Nebudem predsa šéfovať ako upachtený domovník. Čo? To je dobré. Tak ďakujem. A nič zlom. Šimon, počkaj. Ahoj. A zajtra ku mne príď. Macher, čo? Veď to. A neviem ho podchytiť. Ja tiež pochádzam z dediny. A prenocovala som kde u koho, kým som si vydobila garzonku. Prekrásne. A ja som si už podal žiadosť. Chodíš na koncerty? Nie, A prečo? nenapadlo ma to. Mám permanentku. Pre dvoch. Nemám sluch.
Tu bývaš? Áno. Tak vďaka. Ahoj. Ahoj. Čo povieš? Od koho to môže byť? Šimon robí v Bratislave. Že by mu nedali vedieť? Čo ja viem? A kam ho zanesieš? Jeho rodičom, nie? No však áno. Kde inde? Babička moja drahá, ako vám mohlo niečo také prísť na um? Netúžim po žiadnej pomste. A že Julka napokon Štefana opustila, to iba, že na svete ešte existuje spravodlivosť. Aby bolo pre budúcnosť jasné, babi. Nie som už ten, koho mohla mať rada. My nemáme nič, Terka. Nie, nedošlo. Len nalazí do Hronkov a do Loveckých. Ale ak chcete, popolievam muškáty u babičky. Zišlo by sa, ak ti nepadne za ťažko. Kľúč je pri poistkách. Viem, viem. Keď dnes deti, aspoň z vnúčaťa trocha radosti. Alebo starosti. Jedno s druhým. Ale nevestu som dávno nevidela. Vieš čo, Jolanka? Staraj sa o svoje veci. No, teda pokroky. Čo mám robiť? Hodím to do klampiarne. Iba tie, ktoré približujú katastrofu. Ahoj. Netreba ani všetko definovať, profesorko. Fakty hovoria same za seba. Dobrý deň, súdruh docent. Nebodaj aj vy si tu zvyšujete kvalifikáciu? Už 2 týždne. To je pozitívne. Aspoň niečo. V najhoršom, ak jej nepríjmete tú diplomovku, Prosím ťa. tak pôjde za inštruktorku. No nie? Diplomovku som ešte neštudoval, ale ako inštruktorka bude mať úspech. Neboj sa, Olinka. Ak ti diplomovku nepríjme, nechám ho prepadnúť z jazdy. Si zlatý, ale to by si ho musel najskôr poznať. Ale čo? Uživím si ťa, aj keď školu neskončíš. Ale skončím. Bude to v suchu. Ja len, aby si sa zbytočne netrápila po tom, čo sa stalo. Čo sa stalo? Ja sa na nič nepamätám. Čo? Dobre, no. Babi. Ahoj. Dobrý deň, čo si prajete? Ja som Stanov kamoš, nepamätáš sa? No a? Posiela ti toto. Len do vlastných rúk. Čo to je? Čo ja viem? Pre Boha. Čo som sa tých zoznamov nahľadala? Zabudla si ich u neho v kotolni. Nikdy som ich z kancelárie nevyniesla. Ale to si odskáče ten... Stálo by ma to miesto. Najprv vedúci katedier poinformujú prijímacú komisiu o výsledkoch skúšok a komplexnom hodnotení uchádzačov. Šimon, Potom nás súdruhovia... vy ste už tu? Dohodli sme sa predsa na štvrtok, na čísle 225. Áno. No, Ja tak viem, vo štvrtok, ja som chcel. Vo štvrtok. Súdruh docent, čakáme na vás.
Áno, ale tie diplomovky ma stoja toľko času. Prepáčte, prosím. V poriadku? Na čo sú ti zoznamy uchádzačov vo štúdiu? Ak máš chvíľu čas a dobré nervy, tak uvidíš. To bude úplne niekde na konci. Tak, milý pán Kravárik, čakajú ťa ťažké chvíle. Pozrite sa. Títo uchádzači pohovory urobili. Prijať môžu však iba tretinu. Koľko chcete? Ani halier. Nemusí sa to podariť. Predsa vám to vysvetľujem. Ale čo by? Každý si predsa hľadá svoje chodničky, nech sa páči. Ďakujem. A keď Ruženka tak veľmi chce, prosím, veď viem, ako to dnes chodí, nie? Odmenu príjmem až potom. Ak to vyjde. Verím, že ľudia sú statoční. A čo keď si to potom rozmyslím? Hoci ju príjmu. Potom sa vyrovnáte so svojím svedomím. Najmä vtedy, keď vašu Ruženku nepríjmú. Za to, že ste nevyužili šancu. Ale čo by nevyužil? No choď za nimi, čo tu sedíš, počuješ? Choď, už. Možno by pán Kravárik chcel nejaké záruky. Počuj, čo konkrétne chceš urobiť? Záruky neexistujú ani pre mňa, ani pre pána Kravárika. On to vie veľmi dobre. Treba vedieť pohotovo reagovať na situáciu. No však niečo by bolo treba urobiť. Ale keď v novinách písali o všelijakých tých... Oprávnene. Ale vy zabúdate, že ja vopred nejakú sumu neberiem. No veď práve. To je neobvyklé. Tak čo? Mám vás škrtnúť a ponechať vec náhode, alebo... Ale čo by ste škrtali? No. Nech sa páči. Ale pani Kraváriková, povedal som predsa jasne, že to by vopred ste nič nám neberiem. nádejne odniesli. Vieš im pomôcť? Vôbec nie. No, a je to. Krucinál. Prečo to robíš? Pre výskum statočnosti. Čerstvé. Ale hýbaj vola kde. Zneužívaš dôveru ľudí. Vôbec mi nedôverujú. Ale ak náhodou ich dieťa príjmu, odvďačia sa. Aspoň niektorí. Boli by hlúpi. Prečo a tebe? A komu inému? Mňa poznajú. Zbláznil si sa?
Za čo? Za výkon, ktorý sa nedá preveriť. Stačí? Do čoho si ma to namočil? Čo ja s tým svislom mám spoločné? Počkaj, daj to sem. Čo tu robíš? Ty si sa úplne zbláznil, alebo čo? Veď ty nie si normálny. Idiot hysterický. Počkaj! Šimon, stoj! Stoj, boha tvojho, Šimon! S takým človekom nedokážem vychádzať. Chápete? Pritom neviem, čo ma vlastne naštvalo. Ľudia predtým dávali peniaze na oferu, platili bez záruky za ilúziu. A v tomto prípade Robia to isté, ja viem. O tom napíšte. Keď si o tom niekde prečítam, možno pochopím, čo treba robiť. Moja ponuka stále platí. A budeme môcť o tom písať spolu. Nie, ďakujem. A kde budete nocovať? Tá študentka Olina je moje dievča. Ale... Dnešnú jazdu teda zapíšem, áno? Áno, samozrejme. Necítim sa dobre. Dovidenia. Dovidenia. Servus. Zdalo sa mi. Koľkátého dnes? Aký mesiac? Ahoj, Peter. Povedz prosím ťa v garáži, že prídem s vozom až ráno. Mám ešte jednu jazdu a budem spať na intraku Oliny. Dobre? Manžel sa ospravedlňuje, totiž ja ho ospravedlňujem. Dnes nepôjde na jazdu. Stalo sa niečo? Už tretí deň dávajú dohromady zápisnicu v podniku. Poďte na okamih. Prosím vás. Nezažínajte, prosím vás. Prečo? Napokon aj tak sa to už vie. A ja nechápem, odkiaľ. Susedia, viete, odrazu dívajú sa na mňa akoby so zadozučinením, ako keby to riaditeľské miesto získal protekčne. Poďte, prosím. A pritom, keby bol ostal na svojom mieste, dnes by bol mimo. Vedúceho dielne už zadržali. A ešte kohosi. Akási poistka vypadla. Zhorel mu tam človek. A tie milióny... Môj priamo vinu nemá. Ale ak zatelefonuje, prosím vás, zostaňte tu.
Zostaňte tu, kým príde, prosím vás. Je mi to strašne ľúto, ale... Mám ešte jazdu. Zostaňte, prosím vás. Ja predsa nemôžem piť. Jaj. Aha. Uvarím kávu. Prosím vás, zoberte to, ja nemôžem. Ja nemôžem. Bydle Hockých. Áno, ja. Mali sme mať jazdu. Áno. Bojí sa. Mám jej niečo odkázať? Čo je? Zavolaj mi prosím ťa Olinu. To nepôjde. Prečo? Išla domov do Bahoňa. Aha. Zabudol som. Otec, nerob to, prosím ťa. Prestaň už, čo sa bojíš, hneď som zase nazad. Počujte, mladý muž, iste máte chvíľočku času. Nerozumiem, o čo ide. Počkajte, ja vám to vysvetlím. Nechaj, prosím Božka. vás. Súdruh ma rád odvezie na kúsku. Myslíte? A kam by to malo byť, šéfe? Prosím vás, len nie ďaleko, len tu dookola, prosím vás. Stále dookola. Áno. Služba. Ďakujem. Vnúčka sa nám vydáva. Sú tam v podniku. Len moja stará s pravnukom ma tu sledujú. Zbytočne. Ako keby som v tej veci mohol Boh vie čo urobiť. V akej veci? Vo veci môjho úmrtia. Všetci chápu, že nemôžem tu byť do nekonečna. Len to nie, že môžem každú chvíľu odísť. Neveríš. Aj naši neverili. Ale Holičovi uverili. Pred mesiacom namydlil ma ako inokedy, ale oholil uterákom. Ako to? Nepotreboval britvu, aby ma zbavil chlpov. To je nejaké nové kúzlo? Zubatá, chlapče. Žiadne kúzlo. Z brady pustí chlpy bez oholenia, keď je už blízko. Skús. Som holý. Neboj sa. Kokoška je už mŕtva. Cítiš? To si nevedel, čo? Ani ja.
Človek sa učí až do smrti. Nemusíš sa tak náhliť. Stačí mi pocit pohybu. Musím chodiť, alebo sa voziť, alebo hovoriť, aby som to do 5. vydržal. Do 5? Prečo do 5? Už nevládzem. Tých injekcií mám už vyššie hlavy. A táto posledná dlhšie nevydrží. Ale to už budú mladí za horami. Na svadobnej ceste do Španielska. Takže sa budem môcť konečne zbaliť. Bol si tam? Nie. Totiž kde? V Španielsku? Tak tam som nebol. Neviem, ako je tam teraz, ale v 30. nebol si ešte na svete. Nie, ale neľutujem, že nie. Neľutuješ? A nevieš, čo je Guernica? Čo by nie? Videl som ju. Picassovú Guernicu. Áno, na obrázku. V poriadku. Boli ste interbrigadista? Áno, interbrigadista. Španielsko. Nevymýšľate si? A na čo? Potrebuješ niečo zariadiť? Čo také by ste mohli? Dnes ešte všeličo. Čo potrebuješ? No, keby to šlo, chcel by som... Pre pána Jána, čo by som ja všetko potrebovala, čo chcel. Najradšej vám zažila dobrú noc. Bohu prisahám. Prepáčte. Nič to. Chápem. Postoj pri dome. Za úprimnosti, čo si podarujem na pamiatku. Báječná vecička, uvidíš, starý nemecký Herštál. Čo je to? Kanón, človeče. Spoľahlivý 6-ranový kanón do vrecka. Trofejná zbraň? Ďakujem, ale na čo mi to bude? Prepáčte, ale ja ho naozaj nepotrebujem. Prosím vás, budete ma musieť vyložiť. Tuší mi, začali tuhnúť nohy. Utekaj zatelefonovať pánu doktorovi. No rýchle! Prosím vás, pomôžte. Pomôžte, prosím vás. Ten revolver mi už darovať nestihol. Umrel nad ránom. Tak, ako si predsavzal. Vtedy mladomanželia už leteli k moru. A tam sa o smrti svojho deda nedozvedeli. To je u mňa človek. Nie preto, čo o ňom popísali v novinách. Dokázal, čo mne sa zatiaľ nedarí. Urobiť sa niekým. Na koho sa nezabúda. Ja sa však zatiaľ v tom svojom živote iba dusím ako v igelice. A práve preto som rád, že som sa s ním stretol. Pochopil som vás, babička moja milá. A dúfam, že konečne aj našich. Štefana však odhovorte, ak by chcel prísť do Bratislavy hľadať ku mne svoju ženu. U mňa nie je.
Drahý Šimon, vnuk môj najmilší. Doma ste? To ste vy, Ujo Hromek? Či ste ma vyľakali? Od Šimonových tu nik nie je. Od pohrebu nechodia, však viete. Len mne nakážu, keď idem s poštou, aby som tu vyvetrala a kvety poliala. Aha. No. Ten Šimon nepíše? Starkej písal, pokým ešte žili. A potom už nie? Ani tebe? Mne? Čo by mne písal? Už čo? Máš už svoj čas? Škoda ti na ňo čakať. Ako viete? No, z mesta sa ťažko vracajú. Vráti sa. Vráti, aby ste vedeli. Nedám na predpovede. Ani podobné nezmysly. Nie som včerajší. A čo ložiská? Všetko v poriadku, môžete sa spoľahnúť. Tak, fajn. Ale pred týždňom, keď mi babička napísala, že Julka sa rozišla s bratom, zistujem podivnú vec. Áno, ale čo? Ako by všetko vymyslené dobiehala skutočnosť. V mnohých oblastiach života vedecký pokrok nie len dostihol, ale aj prekonal ľudskú fantáziu. Brzdové obloženie je v poriadku? Vymenené, všetko podľa objednávky. Môžete platiť. Tak, fajn. Ale ja neprežívam vernevku, ale skutočný život. No, prídite za mnou do univerzitnej knižnice. Niekedy. Podebatujeme si. Doma ste? Štefan. Štefan, si tu? Aha, a ty nevieš, kde sú? Čo? Aj ty chlapina. Štefan, si tu? A ktorého hľadáte? To je jedno, len čo by bol doma. Jeden príde o chvíľu zo školy a druhý odcestoval do Bratislavy. Zastavil som sa hore u vašej nebožky. Pušku som zakonzervoval a založil, kde bola prvú. Ďakujem. No a toto som našiel v izbe na zemi zapotrošené. Čo je to? Tak myslel som si, že ako pamiatka... No, v zdraví ostávajte. Ale... Skutočne pozoruhodná práca. Na jednotku. Len rád by som si overil niekoľko detailov. Kľúče. Kde ich zase mám? Nechal som otvorené. Prosím.
Prosím, nebojte sa, Olinka. Ja vás nebudem vyšetrovať pre prílišnú originálnosť vašich postrehov. Naopak, rád by som vám porozumel. Pokojne sa vyzlečte, prosím. Kým príde ten váš pešák z autoškoly, pobavíme sa. Hm? No. Áno, aj ja sa učím. A vy viete, že v autoškole mi to nejde bez obetí. Však, čo nám ostáva? Len sa prijať. Taký, aký sme. Však? Aha, co... Tak ideme hneď na to. V kapitole Konzument v našom umení, konzumentkám, všade sa už ten nedostane, rozvíjate povšimnutia hodný názor. Tvrdíte, že sa už spomínaný konzument, citujem, nedá oklamať bez odmeny. To jest, že sa oklamať dá aj slabým dielom, ale nie zadarmo. Je to tak? A čo príjme ako odmenu? Vy odpovedáte sladkosti. Za ne z vďačnosti všeličo odpustí autorovi aj zobrazenej skutočnosti. Alebo tu inde ste napísali. A svet nie je iba pre hrdinov. Prosím, ale na čo ten výkričník? Sústreďme sa však na pasáž o morálke. Citujem. Svet morálky je preto taký, aký je, lebo ľudia nevedia ujsť pred niektorými svojimi činmi. To je hlboký postreh, už som to niekde čítal, no nevadí. Zaujímalo by ma však, čo konkrétne vy pod tým Ak sa nemýlim, tak dvere som zamkol. Nie, súdruh docent. Čo nie? Nemýlite sa. Zamkli ste. Aha, áno. Tak ste nadobudli dojem, že som vás sem pozval na nejaké intímne mecheche. Nepochopila som správne? Olinka, povedal som vám síce, aby ste sa vyzliekli. No, áno, ale je tu pomerne chladno. Skutočne. Keď už nič iné, tak temperatúra zabráni poklesku, však? Takže som naletela? Vy mne. Vy mi lichotíte, prosím vás. No moment, najprv tak a potom inak? Ako inak, holubička. Iba tak, že ste sa s vedomostami dostali do tiesne a chceli ste obstáť. Tak ste sa rozhodli, že ma odrovnáte. A len preto ste ponúkli pohľad na svoj zobňajšok, čo bolo veľmi milé a pohotové. Ďakujem vám, ale nie je tak ochromujúce, aby ma to vyviedlo z konceptu. Je vám to jasné? Ja som nič neponúkala. Iba som vás poslúchla. A ochromili ste ma vy. Prepáčte, vy. Vy, keď ste sa tu pri dverách tak neočakávane vyjadrili. Á, takže vy ste iba poslúchli. Áno. Dokonca celá ochromená. Áno. Zbytočne teraz všetko zahovárate. Ja som vám dobre rozumela. Ja žasne. V živote by som nebol veril, že existuje niečo ako ochromená ochota. Vlastnosť dosilná zbaviť človeka... Odevu? Sebaúcty, milé dieťa. A viete čo? Vypadnite. Skôr ako vás vyrazím. A okamžite odomknite dvere. Vy ste ich zamkli. Obliekať sa, dúfam, budete sama. Veď sa nič nestalo. Samozrejme. Iba to, že ma považujete za schopného na tejto pôde prijať od vás čosi, čím dúfam odmenujete iba svojho vyvoleného. Nemala som čas o niečom uvažovať.
Tie vaše rafinované úsmevy a slovíčka. A potom som bola už len zvedavá, kam sa dostaneme. A kam? No kam? Veď také volačo. Ja ti ukážem, kam. Čo to robíte? Čo to robíte? Do raja sa dostaneš, potvora jedna, do raja. Dávno som si nám nezaklepal. Na tej komédii smejem sa až teraz. No vtedy, len si to predstavte, babi. Chcel som sa sťažovať. Lenže komu? A na čo vlastne? Na neúctu človeka voči sebe samému? Ako by som to vysvetlil, veď by ma mohli pokojne odporúčať na vyšetrenie. Tak som to nechal bežať. Chvála Bohu, nie som ešte šibnutý. Skôr, vy máte pravdu. Som stratený. Čo tu robíš? Plačeš? Denisa. Denisa! Denisa! Utekaj za mamou. Šimon. To ste vy. Čo je s vami? Ale nič. Neviem. Ten lejak. Aj nás prekvapil na prechádzke. Poslednej. Ako to? Prečo poslednej? Tak. Stopy po požiari sú veľké. Niet miesta pre ilúzie. Čo je vám? Ale nič. Neviem, čo by vás mohlo povzbudiť. U mňa ste boli výborní. Nie každý má taký postreh. Myslím na ceste. Ďakujem. Hádam, by ste mali ešte absolvovať skúšky. Tak, keby to nebolo také nezmyselné. Teraz ma počúvajte. Nepoznal som človeka, ako ste vy. Prosím? Takého schopného a chápavého. Viete, s manželkou sme sa dohodli, že sa rozvedieme. Žiadosť sme už napísali. Podáme ju počas výkonu trestu. Nechápete však. Prečo k nešťastiu, ktoré nás postihlo, pridávať ešte aj bolesť? A z vlastnej vôle. To je nezmysel. Prečo tam nebudete večnosť? Dlho. A čo ona? Je mladá. Nevšimli ste si to?
Prečo by mala znášať následky mojej chyby? Rozumiete mi? To ja neviem. Prepáčte. Nie som momentálne v poriadku. Som bezradný a všetko ostatné sa mi zdá byť smiešné. Nespravodlivé a smiešné! Do čerta. Ani po fajronte tu nie je pokoj. Tak sa na to vykašli. Čo je? Ahoj, Ičo, tu Šimon. Už som si myslel, že ste všetci preč. Robím kamošovi auto, čo máš? Čo je to za kravinu? No, čo si pil? Ko do hája, nevypil som ani pivo. Normálny šmík. Potreboval by som nejaké oceľové lano. A naviak. Takých 100 metrov. Pod tou kaviarňou na moste. Úplne pod vodou. No čo? Tak sa ponorím, to nie je problém. Počúvaj. Tebe preskočilo, čo? Veď na to potrebuješ pri najmenšom žeriav, a kde ti ho mám teraz háňať? Vieš čo, radšej to zahlás a máš pokoj. Veď je predsa poistené, či nie? Potom s tým dačo spravíme. Prečo to nechceš skúsiť? Veď v noci nikto nič nezbadá. Prečo nechceš, ty brzák? Šéfe, malér. Malér, šéfe. To? No, Šimon. Tak čo je? Kam to zase profesor napasoval? Čože? No tak takéto veci mi radšej nehovor, lebo mi bude za tebou ľúto. Najprv sa celú noc vozíš boh vie kde? A teraz mi budeš na nos vešať báchorky. Chlapsky, priznaj, čo je s tým autom. Ja neviem. Na môj dušu. Som ochotný uveriť, že ho niekto potiahol. Jednoducho ho zatiaľ nemá. Ochotný uveriť. A kde si to bola parkoval? Mal si predsa jazdu s tým géniom, s tým Miškovcím, nie? No áno. Mal som mať. V tom je ten problém. Ja vlastne neviem, čo sa stalo. On nevie. No počuli ste už také volečo? Počúvaj, ty si pil. Haló. Haló. Tak si. Víš, tabáči, keby zavolal ešte raz, tak som v Perúdži. 15. výročie založenia riaditeľstva diaľnic. Ja viem, babi, čo si o mne pomyslíte. Nebolo to odo mňa fér. Pravda, mohol som haváriu zahlásiť. A potom s chlapcami v dielni dať voz do poriadku.
A znovu blúdiť po tých istých cestách. Márnosť. Na iné som bol zvedavejší. Vnímal som všetko jasné. Že havária pokračuje a ja sa skúšam. V čom? Keby som to vedel. Možno, čo dokážem. Kam to všetko dotiahnem. Povedzte, bola to náhoda? Smola? Osud?